Čaute, dneska tam pri novom videu. Po dlhej dobe som začal točiť. Nemal som čas, bola škola a tak, ale teraz budem točiť asi pravidelne, no nie každý deň, lebo to by bolo blbé. A ideme natočiť nejaké hry. A dúfam, nejaké blbé hry. No, túto prvú hru máme, že a nezabudnite dať na konci videa odber, like a zvonček. Takže ideme level 1. Tu som už, ako vidíte, všetko urobil, ale neurobil som toto ešte. A toto je ľahké. Určite vy môžete vedieť, čo to je. Možno to bude Barbie. Jo, mám to správne. Ináč, napíšte mi do komentárov, že čo je toto. Toto som vôbec nevedel, čo je. Takže idem. Čo je toto? Počkaj. Viem, že to je energetiak, ale neviem, čo to je. Monštrum, hej. Monster. Ty vole, ja som myslel, že niečo iné. Dobre, čo? Toto čo je? Ježiš, blbé reklamy. No, takže sme zbeť. Tie blbé reklamy mi idú na nervy. To čo je? Neviem, skúsim. Čo? Dobre, to tam... Čo tam je? Jo, MTV. Čo? Napíšte mi do komentárov, čo je MTV, lebo to sa ešte nikdy nepočul. Fú, to čo píplo, neviem. Ide tu hra nejaká hudba zase. Teraz dáme tohle. A vybereme toto. Ideme, že? Čo je to? Jaj, to je toto, Ford. No. Dobre. Toto je Visa. Kde je to? Visa. Jaj, NASA. A ježiš, ja mám s prepačením. Takže, čo ideme vybrať ďalej? Toto. Mang. Fúha. Toto by vedel aj blbé reklamy. Hrá to nejaká hudba? Čo? No. Dobre, to je asi tam vo vedľajšej, to je asi u nás u susedov. Toto, keby niekto nevedel, tak je taký bezmozek.
Aj. Jaj. Kýcham ak debil. S prepáčením zase. Dobre. Ale tí blbí susedia sa nedajú. Dobre, ideme na ďalšiu hru. Toto je asi... Aha, toto viem, čo je. To musíme takto zbierať penáze. Nejaká blbá hra. Ja som taký bezmozek. Sny tleskajú. Ale... Ty vole. Ježiš Krista. Antilopa. Toto je čo? To čo mi vyhodí? Ty vole, on jej dal cibule? Fuj. To je... Aha, to je reklama. Prepáčte. To je blbá reklama. Ty kok... No a ideme. Hop. No a sedmičky. To je moje šťastné číslo. Nie, to nie je. Oh la la, to bude ale pochúťka dlho. No, to nebolo, ako môžete vidieť, som v takomto priestore v mojom bunkri. Tajnom. Blbé reklamy. No, dobre. Ideme zase. Hop. Ty vole. Kamo. Ja neviem. Kámo, toto asi tú prvú hru dávam asi, čo ja viem, 9. Asi 4 z 10 blbé reklamy. Teraz idem dať novú hru. To bude táto. Neviem, či niektorí poznáte. Napíšte mi do komentárov, že či hrávate niektoré hry, čo ja mám tuto. Len tam nemám strieľačky. Musím si stiahnuť. Dlho som nemal. No. Ty kokos, to prečo sú tu tie blbé reklamy? No takže, toto sú nejaké hady a ja ich musím zožrať. No, presne takto. Je mi to nechutné, ale ako je to zábavné. A teraz ma niekto zožral. Wow. Ja som chcel zožrať neho, len on ma zožral. To som ja.
Ja neviem, nechaj ma. Dobre. Ma práve zožral, tomu veľmi pekne ďakujem. Ale tieto hry sú blbé. Tu iba zožeráš tie blbé guličky. Žlté. Ale ja nechápem, kto toto vymyslel. To čo tu prasklo? Ja toto nejdem hrať. Ako túto hru dávam asi 0 z 10. Toto, alebo 1 z 10. Toto ma vôbec nebavilo. Ako idem na ďalšiu hru, ale toto asi všetci poznáte, podľa mňa. Hej. Ale tu dám play, dám toto. Teraz čo? Aha, no a teraz dáme toto, lebo sme už zničili a teraz dáme Mercury, toto je Mercury Market normálne. Takže dáme od prvého. Čo je to? No, toto máme bombičky. Hop, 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 hop. Ďalšie bombičky. Ty vole. Merkur do Merkuru. Ty vole. Ty kokos, to čo ti šíbe? A ja ich tam dám plno. Oni možno sa až prebrtia až tam. A nájdeme hovno. Tí blbí susedia tu kričia. Aj sa tu hádajú. Ako pohode. Ale mne to ide niekedy na nervy. Neviem, tu... Tie blbé reklamy mi niekedy idú na nervy. Ty vole. To čo mi... Neviem, táto hra ma nebavila, takže to neviem. Toto je nejaké auto, sa mi zdá. A tam vy musíte asi narážať. Nie narážať. No vlastne budete asi po takých prekážkach. Ja neviem, ja som ešte takúto hru nehral. Hop, hop. Ty kokos, už ja som... Ty vole. To čo je? Ty kokos. Yep. Ty kokos. Ja som normálne išiel až do cieľa. Nezabudni, toto asi je už koniec videa. Dúfam, že sa vám páčilo. A nezabudnite dať like, odber a zvonček. Ale to som vám asi povedala na prvom videu. Ako môžem natočiť aj druhú časť. Čaute.